Som veľmi vďačný Bohu za to, že sme mohli byť spolu tieto posledné 3 dni a že sme mohli sa zoznamiť a aj priateľov, ktorých som nevidel mnoho rokov, znovu vidieť, tak teším sa veľmi. Campfest je miesto pre mňa miestom, čo je veľmi vzácne. Tak som hovoril Števovi, ktorý vári guláš každý deň. Som hovoril, že to bolo také zvláštne znovu tu byť, ako keby snívam a čakám, že sa zobudím. Ale som sa nezobudil a som na to prišiel, že som tu. Tak teším sa veľmi. Ja som taký dobrodruh v ochutnávaní zvláštnych jedál. Neviem, či ste vy takí, každý nie je. Možno je to v tom, že som vyrastol v Južnej Amerike. Som sa narodil do rodiny misionárov. Tak som vyrastol tam, sme jedli kobylky, tukany, všetko také veľmi zaujímavé. A keď ľudia to počujú, tak si hovoria, že to nie je možné, ale neviete, možno je to dobré. Kobylky sú dosť dobré. Človek nevie, dovtedy, kedy neochutná. A tým pádom celý svoj život, možno je to taký hobby, ja vyskúšam veľa vecí, ochutnám. Keď som bol v Tajsku, som vyskúšal šváby. Boli nie až tak dobré, ale dá sa to zjesť. Bol som na Filipínach. Všetci sa tešili, že musím ochutnať balut. Balut je... Je to polo rozvinuté embryo vo vajíčku. Tak som... To trvalo asi jeden celý týždeň, dovtedy, keď som nenabral odvahu. Som to ochutnal... A dobre bolo, akože chutilo ako vajíčko, ale trošku chrumkavejšie, ale dalo sa to zjesť. Potom v Etiópii sme si dali ťavu, čo bolo dobré, ale najlepšie, čo som ochutnal niekedy, bolo v Brazílii. Sme tam jedli tapír. Neviem, či... Ja som ani nevedel, že sa to dá zjesť, ale najlepšie meso, čo som kedysi do úst v živote dal, naozaj veľmi, veľmi dobré. Prečo to všetko hovorím? Lebo Campfest a tento rok je o tom, že čakáme nečakané. Človek nevie, čo ho čaká, hlavne keď niečo zje, dovtedy keď do úst nedáva, nevyskúša, neochutná. Neviem, čo to tá téma v nás evokuje, čakať nečakané, ale pre mňa je to evokuje taký pocit dobrodružstva. Ja som taký dobrodruh, nielen ako v jedle, ale aj v iných oblastiach. A samozrejme, ako mám rád svoj režim, svoj život, mám rodinu, sme spolu, všetko. Ale keď nad tým rozmýšľam, že ma čaká nečakané, tak sa teším, veľmi sa teším. Lebo ja neviem, čo to je, ale veľmi chcem to dozvedieť. A práve preto som rád, že sme si vybrali tému na Campfest tento rok, čakať nečakané. Nechcem nič premeškať. Sú dobré veci, veci, čo som nikdy nezažil. Viem, že je kopec takých vecí. A škoda by bolo, život je veľmi krátke, škoda by bolo, keby som niečo premeškal, tak preto zjem všetko. Hej? Aspoň ochutnám. Lebo človek nevie, naozaj, možno je to niečo dobré. A hlavne, keď Pán Boh dopraje dobré veci. Prečo by sme nečakali to nečakané? No každý, viem, nie je taký, ako som ja. Moja manželka v žiadnom prípade do úst
nedala balút. Hej, sme tam boli spolu a hovoril, že v žiadnom prípade a na tie šváby by ani nepozerala. Ja viem, že každý je iný. Ale keď hovoríme o tej duchovnej Božej sfére a veci, čo nás čaká, tie nečakané veci, určite, určite tam sú len dobré veci. Nadprirodzené veci, čo Boh má prichystané pre nás. Tam, kde On býva, tam, kde On robí to nadprirodzené, tam, kde On svoje plány pre svoje deti má prichystané. A to sú veci, čo určite nechcem premeškať. Je známy verš v Biblii, Jeremiáš to písal, ja poznám svoje zámery, svoje plány, ktoré mám s vami, znie výrok Hospodin. Sú to zámery pokoja a nie nešťastia. Dám vám budúcnosť a nádej. Chcem, aby sme sa zastavili na chvíľu. Zavri oči. Rozmýšľajte. Ešte raz. Ja poznám svoje zámery, svoje plány, ktoré mám s vami, znie výrok Hospodina. Sú to zámery pokoja a nie nešťastia. Dám vám budúcnosť a nádej. Veríme tomu? Veríš tomu? Naozaj veríš hlboko v sebe? Veríš, že Boh dopraje tebe len dobré? Lebo ja si myslím, že v konečnom dôsledku jediná najdôležitejšia otázka v tomto živote znie je, verím Bohu? Skutočne verím Bohu? Nevera ťa zničí. Nevera ti kradne najlepšie momenty života. Nevera ti kradne najlepšie veci v živote. Nevera. A tým, že nevieš, či naozaj dokážeš dôverovať Bohu, že naozaj dopraje len dobre pre teba, ti kradne tie najlepšie veci. A budeš hľadať tam a tam a hen a tam a nikdy nenajdeš to, čo hľadáš. A je to kvôli tomu, že neveríš. Neveríš Bohu. Neveríš, že naozaj ti dopraje len dobré. Verš, čo sme si vybrali na Campfest, Žalm 34:9. Skúste a presvedčte sa, aký je dobrý Hospodin. Blahoslavený muž, čo sa uteká k nemu. Skúste a presvedčte sa, aký je niekedy dobrý, aký je občas nie až tak dobrý, niekedy taký podozrivý, niekedy taký nie až tak láskavý. Nie. Písmo hovorí, aký je dobrý Boh. Boh je láska. Boh nie je láskavý. Boh je láska. Všetko, čo robí Boh, je z lásky. On je láskavý, pretože je láska. To znamená, že všetko, čo sa deje v mojom živote, prichádza z rúk lásky. Všetko. Boh nemôže nič iné robiť, len milovať. Lebo Boh je láska a láska robí len láskou. On nemôže nič iné. A keď sa mi zdá, že to, čo robí Boh, nie je láska, milím ja, nie on. On vždy robí len lásku. Problém je so mnou. Ja nevidím veci jasné. Sa mi zdá, že to nebolo láskavé, čo Boh robil teraz. Ale problém je, že môj zrak je zlé. Ja nevidím. Lebo Boh nemôže nerobiť neláske. Nedá sa, lebo Boh je lásky.
tom verše sú tri dôležité slova. Chcem, aby sme len trošku pozerali tie slova. Skúste, presvedčte sa a potom utekať. Prvé slovo, skúste. To slovo v hebrejčine je tam a znamená ochutnať. To je zaujímavé, ochutnať. V angličtine je to preložené taste. Ten verš taste and see that the Lord is good. Ochutnať, ochutnaj. Ochutnaj a presvedč sa, že dobrý je Hospodín. Skúšať je trošku niečo iné. Ja môžem skúšať tanec, alebo španielčinu, alebo niečo iné, ale ochutnať, to je vážne. Ja musím otvoriť ústa a dať do seba niečo neznáme. Ochutnať. Ochutnaj a presvedč sa, že Boh je dobrý. Prečo je to slovo tam, to hebrejské slovo tam, prečo používa to slovo? Lebo ochutnať je niečo veľmi intimné. To jedlo ide do mňa. Sa stane súčasťou mňou. Ja môžem niečo skúšať zďaleka, opatrne. Dávam si pozor, lebo neviem, ako to dopadne. Tak ja to vyskúšam. Nevyskúšame Boha. Nedá sa. Buď príjmem ho celkovo, alebo vôbec. Nie je taká polovička. Je to všetko alebo nič. Úplne všetko alebo nič. Niekedy počujem, keď ľudia hovorí, no tak vyskúšam trošku kresťanstvo. Vyskúšam, uvidíme. Budem sa trošku za to modliť a uvidíme ako. A potom sú prekvapení, keď nie je odpoveď. Keď nevedia nájsť Boha, nevedia nájsť to, čo hľadajú. Ale keď ochutnám, a práve preto Ježiš bol tým živým chlebom, on bol tá živá manna, čo vpadala, lebo on chce, aby sme ochutnali, aby sme zažili ho až do hĺbka. Jedlo zďaleko nemá chuť. Ja môžem pozrieť, a je to krásne, môžem pozrieť do časopisa, tam je krásne, to je úžasné. Ale mne je to úplne jedno, lebo ja nemôžem to ochutnať zďaleka. Ja môžem ochutnať iba vtedy, keď som blízko, keď to dám do seba a dovolím, aby to išlo do mňa. Raz dávno jedna kamarátka sa modlila pred jedlom a hovorila, že Pane, ďakujem ti veľmi za chuťové poháriky. A som sa zlákol, lebo ja som nikdy nepočul niekto poďakovať Bohu za chuťové poháriky. To je správne po slovensky, hej. Ale potom som prišiel na to, že to je úžasné. Čo keby sme nemali? Čo keby sme nemali tie chuťové poháriky? Tak jedlo by bolo jedno. Ale Boh z lásky nám dal tie poháriky, aby sme zažili jedlo do hĺbky. A preto vyskúšam všetko všade vo svete, lebo neviem, čo tam je, niečo veľmi chutné a ja nechcem premeškať tú príležitosť. A ja si myslím, že Boh nám dal také duchovné chuťové poháriky v sebe. A možno problém je, že sme nikdy neochutnal Boha. Sme nedovolil, aby on do nás, do hĺbky vstúpil.
My ako keď pozeráme časopis s jedlom, my na ňo pozeráme zďaleka a hovorím, no to je pekné, no to by bolo dobre vyskúšať niekedy. Aha, to vyzerá veľmi zaujímavé. A s Bohom takto, zďaleka, aha, to je zaujímavé. Mal by som to vyskúšať niekedy. Ale s Bohom, ako s dobrým jedlom, sa nedá. Druhé slovo, tam je presvedť sa. Ochutnajte a presvedte sa. To slovo presvedť sa je hebrejský ra. A znamená vidieť, objaviť sa, zazrieť. Niečo som nevidel, niečo som nevedel, existuje a zrazu ja to vidím. Ja som si myslel, že o tom viem, ale zrazu vidím niečo, čo som nikdy nevidel predtým. Objavím sa niečo, čo ma prekvapuje, lebo som to nikdy nevidel. Ide o niečo, čo neviem, čo nepoznám a potom dozvediem. Zbadám, uvidím. Rozumiem niečomu, čo som nikdy predtým nerozumel. Je to ako nečakané videnie alebo sprístupnenie. A preto čakáme to nečakané, lebo chceme vidieť niečo, čo sme nikdy nevideli predtým. Chceme objaviť sa, spoznať sa s tým nečakaným. A tým pádom život je dobrodružstvo. Stále. Lebo je veľa vecí, čo neviem. Veľa vecí, čo sa dejú okolo mňa. Môj obraz Boha je taký maličký a Boh je obrovský. A ja si myslím, že ho poznám, ale ja skoro vôbec nepoznám. Trošku ho poznám. Ale keď mi dá vidieť tieto veci, keď mi dá objaviť sa veci o ňom a zrazu on je o mnoho väčší, ako som vôbec si predstavil. Ochutnajte a presvedčte sa, alebo vidíte, aký je dobrý Boh. Neviem, či vám sa zdá, ale mne sa zdá, že tie slova sú opačné. Mne dáva zmysel, že tie slova by mali byť presvedčte sa, alebo uvidíte a potom ochutnajte. Lebo predtým, ako dám niečo do úst, ja chcem to vidieť. Ja chcem naozaj najprv vidieť, že aspoň to vyzerá v poriadku. Ja chcem skontrolovať predtým. A potom sa rozhodnem. Pozrite sa, a potom ochutnajte, aký je dobrý Boh. Problém je, že viera nefunguje takto. Často počujeme ten príbeh o Gideonovi. A on, Boh ho používal, ale to runo, to bolo nevera. To nie je príklad, ako máme robiť. Boh mu hovoril, si hrdina, choď, a on by mal ísť hneď. To runo ukázal, že nemal vieru. A my stále vyskúšame s tými runami, lebo bojíme sa. Boh, ukáž mi a potom ochutnám. Ukáž mi, presvedč mi a potom uvidíme. Ale to nie je viera. A preto Boh hovorí, ochutnajte. A uvidíte, aký som dobrý. Neviem, či slovenské mamičky sú ako moja mama, ale občas som prišiel do kuchyne a ona hovorí, že zavri oči, otvor ústa. A som vedel, že ma čaká niečo veľmi, veľmi dobré. Prečo? Lebo poznám svoju mamu. Ona je úžasná, dôveryhodná. A prečo by mi dala do úst niečo zlé?
Ale s Bohom, predstavte si. Boh hovorí, zavri oči, otvor ústa a ja ti dám niečo úžasné. A hovoríme, že nedôverujem. Ako keby nebol verný. Ako keby Pán Boh, ten dobrý Hospodín, by dal nám do úst niečo zlé. Prečo sme takí? Prečo ja som taký? Prečo stále spochybnujem, či naozaj je verný a dobrý? Keď vidím okolo seba všetko, čo robil, keď som zažil znovu a znovu, aký je dobrý, a potom príde bod, príde skúška, príde niečo a bojím sa. Bojím sa hovoriť, Pane, zavriem oči, otvorím ústa, daj mi čokoľvek, teším sa na to. To je viera. To je to, čo Boh chce. A niekedy čakáme nečakané so zatvorenými ústami. A Boh hovorí, otvor. Otvor ústa. Dôveruj ma. Som verný, som dobrý, som láskavý. A nič ti dám do života, do úst, čo je zlé. Nikdy. Ježišovi bol to spochybnovanie čudné, veľmi. Pamätáte si, čo hovoril raz? Kto z vás je taký človek, že by dal synovi kameň, keď si prosí chlieb? To ani nedáva zmysel. Taký hriešný otec by to nikdy nerobil. Alebo, že by mu dal hada, keď si prosí rybu. Keď teda vy, hoci ste zlí, a ja som zlý otec, zlyhávam stále. Ale nikdy by som synovi nedal hada, keď poprosí rybu. Keď teda vy, hoci ste zlí, viete dávať dobré dáry svojim deťom. O čo skôr dá dobré dáry váš nebeský otec tým, čo ho prosia. Prečo? Lebo dobrý je Hospodín. Boh je láska. A nám dáva len to dobré. A v momente, kedy sa mi zdá, že to, čo mi dával, nie je dobré, problém je vo mne. Ja nevidím veci. Ešte stále nemám dosť informácií. On pripravuje niečo a ten prvý pohľad vyzerá možno trošku zle, ale treba čakať. Čakať nečakané. A dôverovať. A nechať otvorené ústa. Lebo prichádza len dobré od Pána. Predefinuje to, čo sa mi zdá zlé na dobré. Bože, dobro neznamená, že všetko nebude ťažké. Niekedy je to ťažké. Satan stále prichádza a pokúša, aby sme spochybňoval Bohu. Evu tým pokúšal, dokonca aj Pane Ježiša tým istým pokúšal, aby neveril, že otec s tým krížom si myslí dobré. Pamätáte si, že Satan mu slúbil, ja ti dám kráľovstvo, celý svet, dám ti slávu, ak sa predo mnou kláňaš. A to by znamenalo, že Pán Ježiš by obišiel kríž. Ale Pán Ježiš vedel, čo ho čaká a vedel, že ten kríž bude ťažký. A vedel, že to trpenie bude naozaj ťažké, ale takisto vedel, že jeho otec je dôveryhodný. A on vedel, že ak podriadím sa svojmu otcovi, oplatí sa. A viete čo? Ten kríž sa stal niečím dobrým. Hlavne pre nás. Sme boli vyslobodení z hriechu. Sme boli vyslobodení zo smrti. Sme boli vyslobodení
v tomto svete, kde väčšina sú otrokmi všetkého, my sme boli vyslobodení kvôli tým krížom, kvôli tomu zlému, čo nebolo zlé, ale bolo dobré. Lebo Boh je dobrý. Tak dôveruj mu. Otvor ústa. A ochutnaj, že Boh je dobrý. On ti nedá do úst balút. Neboj sa. A možno ti dá. A možno prídeš na to, že chutí. Prečo môžeme s dôverou očakávať to nečakané? Že Boh je dobrý a dáva nám dobré veci. To posledné slovo je utekať. Blahoslavený muž, čo sa uteká k nemu. Blahoslavený muž. Čakáš to nečakané? Tak utekaj k Ježišovi. Lebo on má pre teba niečo veľmi dobre prichystané. Túžiš po požehnaní, tak utekaj hneď k Ježišovi. On je dobrý, prečo by ti do úst dal niečo zlé? Utekaj hneď k nemu. Chceš byť blahoslavený, tak utekaj k Bohu, utekaj k Ježišovi. Ak chceš v tomto svete dobre, napriek tomu, že občas to vyzerá opačne a s dôverou musím veriť, že naozaj je to dobré, tak utekaj. Zavri oči, otvor ústa a utekaj k Ježišovi. Lebo on má pre teba dobré veci prichystané. Ako otcovi nič pre mňa nebolo krajšie ako to, keď moje deti utekali ku mne. A stalo sa veľmi často. S 8 deťmi ja som bol obklopením deťmi. A to bolo úžasné. Mne to robili len dobre. Lebo čakali odo mňa len dobre. A prečo by som im sklamal? Určite by som nesklamal. Oni len dobre odo mňa čakal. A aj nášmu Bohu nič nie je krajšie ako to, keď k nemu utekáme. Keď čakáme od neho nečakané dobré, lebo on je dobrý. Keď otvoríme ústa a hovoríme, Pane, je to jedno, čo mi dávaš, lebo viem, že to bude dobré. To je viera. Nás výzva každého k tomu, aby sme prestali vyskúšať a prestali snažiť sa to všetko riadiť a presmerovať a len sa zastali a otvorili ústa a hovorili, že verím tebe, Pane, verím, si dobrý. Otvorím ústa, daj mi čokoľvek. To nie je len dobrý nápad, je to nutné, lebo ak k nemu neutekáme, utekáme k modlám. Vždy. Utekáme niekam. Sme takí, musíme utekať. Keď príde problém, keď príde situácia, niekam utekáme, hneď. A keď k nemu neutekáme, tak hneď k modlám utekáme. A tých máme každý dosť. Naše modlí sú veci, ku čomu bežne utekáme. A hlavne, keď nám je ťažko a nemôžeme čakať. A utekáme. Neveríme. Možno je to jedlo, média, hudba, porno, priatelia, úspech, zábava. Neviem, čo to pre teba je modlou. Ale hľadáme, dúfajúc, hľadáme niečo dobré. Ale nenájdeme. Lebo utekáme po tmavých, slepých uliciach. A to, čo hľadáme,
nenájdeme. Skončí len sklamaním. Vždy. A sme zažili to znovu a znovu a znovu. Napriek tomu, že pravdu poznáme. Ak náš prvá reakcia v tých momentoch nie je utekať k Ježišovi, tak to skončí len zle. Čo keby namiesto hlúposti, namiesto toho, čo budeme lutovať, vždy olutujeme hriech, olutujeme, prečo som to robil znovu? Čo keby v tom momente, v momente pokušenia, keď sa hanbíme, alebo nielen pokušenie, v momente hriechu, keď sa cítim špinavý a mám pocit, že Boh ma vôbec ani nechce vidieť. Čo keby namiesto hlúposti sme utekali k nemu? Hneď. Pamätáte si, on je záchrana. A záchrana záchranie. On rád záchranie. On nie je naštvatý, keď potrebujem záchranca. On sa teší. Práve preto prišiel na tento zem, aby nás zachránil. A nie len raz, keď sme uverili, ja potrebujem záchranca každý deň, lebo ja som hlúpy. A zblúdim sa stále. Zapasím s neverou a keď neverím, robím len zle. Nevera vždy skončí hriechom. A čo keby namiesto toho som utekal hneď? Možno ešte stále tú špinu mám na seba a ja som utekal hneď k Ježišovi. Hovorím, zase Ježiš, tu som. Zase som to robil. Ale ja nechcem tu zostať. Potrebujem záchranca teraz. Očisti ma. Zmeň ma. Lebo len v jeho prítomnosti je sloboda. Len v jeho prítomnosti. On nečaká, že budem sám seba zmeniť. Ja nedokážem. Ja som príliš krehký, príliš slabý na to. On len chce, aby som prišiel a som zavrel oči, otvoril ústa a hovoril, verím. Skúste, ochutnajte a presvedčte sa, aký je dobrý Hospodín. Možno ešte stále nie si presvedčený. Ešte stále nevieš. Možno len ešte stále vyskúšaš Boha. No uvidíme. Bojím sa, že do konca života len budeš vyskúšať. Opatrný budeš vyskúšať. A nikdy nebudeš ho ochutnať. Nebudeš premenený jeho prítomnosťou. Lebo ty musíš ho dať do úst, do seba. Úplne s plnou dôverou. Skúste. Ochutnajte a presvedčte sa, aký je dobrý Hospodín. Blahoslavený muž, čo sa uteká k nemu. Každý z nás sa nachádza niekde inde.
Niektorí z vás tu sedíte, už roky chodíš na Campfest, počul si všetko. Ako som hovoril ráno dobrovoľníkom, si zažil všetko, ale si bol z toho ďaleko. Si len pozoroval. A možno dnes večer, prvýkrát v živote, potrebuješ zavrieť oči, otvoriť ústa a k Ježišovi utekať. Sú ľudia, poradcovia, pripravení na to, aby ste spolu s nimi si sadli, aby ste o tom hovorili. Obrovská škoda by bola, keby zajtra si odišiel domov a ešte stále žiješ v nedôvere. Lebo to skončí zle. Vždy. Skončí zle. Skončí hriechom. Skončí sklamaním. Ale dôvera otvorí ti dvere do toho nečakaného. A Boh má pre teba prichystané len dobré. Tak postavme sa, prosím vás, budeme spievať. Tam je stan naše... Tu je otvorené, aby ste čo najjednoduchšie dostali von, lebo niektorí z vás potrebujete teraz. Teraz potrebujete. Nemáte nič, o čom spievať, nič iné nerobiť. Iba jednu vec. Zavri oči, otvor ústa a utekaj k Ježišovi. Tak... Choďte. Teraz... Duch Svätý určite práve teraz tebe o tom hovorí. Tak poslúchaj Ducha Svätého. Teraz nič nie je dôležitejšie. Timothy nie je dôležitejšia. Hudba nie je dôležitejšia. Nič nie je dôležitejšia. Utekaj k Ježišovi. Brána je otvorená teraz. Pane, prosím ťa, zlomi to, čo teraz je v srdciach ľudí, ktorí vedia, práve teraz vedia, že neveria, vedia. Daj im dôveru, Pane, daj im odvahu, aby prekročili tú hranicu a prešli cez bránu, Pane. A je druhá skupina, vyzerá ako väčšina z nás. A tým, že tu stojíš, verím, že poznáš Ježiša. Si ho ochutnal. Ale zápasíš občas s neverou. A chcem, aby sme celým srdcom otvorili ústa. Zavereli oči a hovorili, Panie, daj mi čokoľvek. Dôverujem Ti. Si dobrý. Si láskavý. Dôverujem Ti. Zmeň ma. Čakám to nečakané. Som pripravený. A kým chválime, spievame. Dovolí, aby Pán do tvojich úst dal to, čo chce. Teraz. Teraz. On má dobré veci pre teba. Príjmi to, čo má. Neboj sa. To nebude balút. Zaručím. To bude len dobre. To bude cheesecake. Dobre? Boh je dobrý. Hospodin je dobrý. Otvor ústa. A hovorí, Pane, daj mi to, čo máš pre mňa prichystané. Berem to, berem. Rad berem. Radostne berem. Berem všetko, čo máš pre mňa.
som tvoj. A chcem vás pozvať do toho, že neostaňte len tak. Neostaňte len tak. Danny hovoril slova, ktoré sú vážne. Je to chvíľa, ktorá je pre teba, pre mňa. Pán Boh čaká na teba, na mňa. Otvorenou náručou, plne s túžbou zažiť to, ako sa rozbehneš ku nemu a zoberieš všetko, čo ti dáva. To je tvoj čas. Tento večer nech je vynimočný, nech je to nečakaný večer pre teba, pre mňa. Nech je to výnimočný večer. Je poradenský stan, a tam je svetlo a ešte stále verím, že je zápas v tebe teraz, v niektorých zápasíte ešte stále. Tak prestaňte, prestaň, sa neoplatí, ani sekundu, neoplatí sa. Brána je otvorená ešte stále, tam je stan. Tam čakajú ľudia, ktorí môžu pomáhať.
Modlia sa za teba, práve teraz za teba sa modlia. Choďte tam. Nič nie je dôležitejšie, nič. To je tvoj moment s Bohom. Tak, choďte. Poradenský stan, tam je svetlo, nájdete to cez bránu. Čaká ťa Pán Ježiš. Utekaj, utekaj k nemu. Viete, tá téma, asi ste už to počuli od Števa, od celého týmu, že to je taká téma, ktorá bola urobená dávno predtým, ako nejaký vírus sa objavil. A podľa mňa je to šialene prorocké pre teba a pre mňa. Proste je to deň a chvíľa, kedy ťa Pán Boh volá, aby si konečne vyšiel a čakal viac. On má viac. A chceme spievať pieseň, ja som nevedel presne, čo Danny bude hovoriť do detailu, ale chceme spievať pieseň Môj hriech, ale Tvoj kríž. Je sa hrozne ťažko spievať tá pieseň, sa priznám. A deti urobili, som robil slova, chlapci robili muziku, ale proste som si povedal, že otrok, tej piesni sa píše, otrok je dnes dieťa kráľa. Tanec s kráľom do svätyne svätých. To je šialené privilegium teba a mňa, otrokov, bývalých otrokov, byť s kráľom kráľov a byť jeho rodina, kedy jeho rodina, jeho dedič. V Pánu Ježišovi sme zdedili všetko, čo Otec na začiatku sníval s celým ľudstvom. Táto chvíľa je tu preto, lebo a sme tu preto a preto ho uctievame, lebo Pán Ježiš to urobil, otvoril nám nebesia, aby sme mohli vojsť a byť pred tvárou Pána Boha. Otca, ktorý tam čaká, triumfálne pozerá a tešil sa z toho, čo sa stalo na kríži, aj keď to bolo šialené, bolestivé pre Otca, keď jeho syn zomieral. On ale videl ten triumf toho všetkého, ako každý toho príjme, zrazu môže prísť do náruče Otcovej na novo, tak ako to bolo na začiatku a malo byť na začiatku. Dnes sme tu a budeme to vyznávať. Otrok, ty a ja sme dnes deti kráľa. Môj smiech a jeho triumf lásko, ktorá hranic nemá. Zmluvu s tebou a so mnou nikdy nezruší. A je to pieseň víťazstva slobodných detí. Tanec s kráľom až do svätyne svätých, tam, kde Boh je a my pre obeť Pána Ježiša Krista, ktorý je našou spravodlivosťou, vykúpením, odpustením, pre Neho môžeme, kvôli Nemu môžeme prísť až pred tvár nášho nebeského Otca. Byť s Ním láskou bez hranic pochoval môj hriech a tvoj hriech. Ideme Ho za to uctievať. Dobre, pomôžte mi. Zabudnite tak, ako Danny povedal, to je jedno, či tu je krásne, či chlapci hrajú dobre, či ja spievam falošne, či Johnny je najlepší zvukár na svete, alebo to je jedno. Pán Boh je tu medzi nami, nech má radosť o svojich detí, ktoré bežia do jeho náruče a hodia sa tam, ho držia a hovoria, Otec, som zrád znova s tebou a chcem byť tu pred tvojou tvárou a zažívať nanovo to, čo si pre mňa prichystal na večnáky. Dajte celé srdce do toho. Otec, toto je o tebe. Mene Pána Ježišu, ďakujeme ti za všetko. Pán Ježišu, a Duchu Svätý, rob svoje veci. Rob svoje veci. Otrok je dnes dieťa kráľa. Otrok je dnes dieťa kráľa. Kde so mnou? Môj hriech, tvoj kríž. Otrok je dnes dieťa kráľa, môj smiech, tvoj triumf lásko, ktorá hranic nemá, môj hriech, tvoj kríž. Otrok je dnes dieťa kráľa, môj smiech, tvoj triumf lásko, ktorá hranic nemá. Láska, ktorá hranic nemá. Môj hriech, tvoj kríž, o
ty nikdy, nikdy nezruší. Ďakujeme ti, Ježiš.
Ďakujeme ti, Ježiš. Ďakujeme ti, Ježiš. O, vďaka, Ježiš. Je to tak vysoké nad môj rozum, tak hlboké, ako neviem ani pochopiť, celou bytosťou prežiť. Tak vznešené, vďaka Ježiš, vďaka Ježiš, a vďaka Ježiš, poďte spolu so mnou, spolu so mnou. Vďaka Ježiš, vďaka Ježiš, vďaka Ježiš. Vďaka Ježiš, vďaka Ježiš, vďaka Ježiš, vďaka Ježiš, celým srdcom vyspieva, vďaka Ježiš, spievaj celým srdcom, kráľovi kráľov a pánovi pánov, ktorý baránok obetný za nás je. Tomu, ktorý položil svoj život za mňa a za teba. Vďaka Ježiš. Kráľovi kráľov, Božiemu baránkovi. Vďaka Ježiš. Toto o tebe, toto pre teba je. Tebe spievame, náš Boh. Boj, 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 Pán, Boj, dobro je na teba. Je na teba. Cez zo mňa nech prúdi
zažíva. Duch Svätý, príď, viac sa mi poznáda a mocou z výsosti ma oblieka. Však nám nestačí, čo bolo, a to vyznať celým srdcom, nestačí mi to, čo mám, to, čo viem. Nestačí mi to, čo mám, nestačí mi to, čo viem, nestačí mi to, čo som zažil, ne. Chcem viac, chcem viac, poznať ťa viac. Poďte so mnou. Nestačí mi to, čo mám, nestačí mi to, čo viem, nestačí mi to, čo som zažil, ne. Chcem viac, chcem viac, poznať ťa viac celým srdcom. Nestačí mi to, čo mám, nestačí mi to, čo viem, nestačí mi to, čo som zažil, nie. Chcem viac, chcem viac, poznať ťa viac, o tým je. Nestačí mi to, čo mám, nestačí mi to, čo viem, nestačí mi to, čo som zažil, nie. Taký, aký sme, chceme viac, chceme viac. Chceme viac. Chceme len takto spievať a prosiť. Chceme vierou prichádzať ku Tebe. Tu sme, Pane, chceme viac. Keď prídeš Ty, Duchu Svätý, a dotkne sa nás, tak proste všetko bude iné ako doteraz.
Ty na to máš a môžeš. Tu sme pre tebou. Poznáš každé jedno srdce, poznáš každého jedného z nás. Vieš, čo tam je, Pane. Ty vieš, ako niečo vieme a niečo nevieme. A predsa miluješ a čaká za otvorenou náručou. Tak sme tu, Pane. Ti spievame tak, aký sme. Dotýkaj sa nás, Duchu Svätý, vej. Naozaj premieňaj staré za nové. Dávame ti prvé miesto tu. Z nás, ktorí žijeme v riechu, vyťahni nás von. Pomôž, aby sme žili s tebou a pre teba. Slobodný. Ktorí nemáme vieru ísť ďalej, robiť kroky viery. Nech vieme sa chytiť teba aj s tebou a maličké zrnko nech sa premení na ohromnú vieru, ktorá bude hýbať vrchami. Nech toto naše Slovensko, Pane, zažije. Tvoje deti, ktoré prídu medzi ďalších, ktorí ťa ešte nepoznajú, prinesú ťa takého, aký si naozaj. Svojím životom, svojou láskou ku tebe, s tebou. Tu sme. A ďakujem, že vieš všetko, Pane. Vieš všetko, Pane. Nikdy si nás nezradil a nestratil. Ďakujeme za to, Pane. Vás pozvať, aby ste spolu so mnou spievali túto pieseň. Ťažko sa niekedy vyznáva, keď je ťažko, keď je zle, ale proste je to pravda absolútna. Všetko vie o tebe, o mne, tábor je okolo nás. Nikdy nás nestrátil, nenechal len tak. Na dobre obrátil každú chvíľu bez nádeje a strach, proste len je taký. Tak pozrite, Campfest tak pomaličky sa končí, nie zajtra ešte niečo. A predsa proste Pán Boh môže urobiť oveľa viac ako za tých nádherných ten mesiac takmer. A chlapci urobili skvelú robotu, Števo, celý tým a dobrovoľníci a tak ďalej, ale Pán Boh má ešte viac ako to teraz bolo. A keď nás nezjedia tieto mušky tu na tomto pódiu, tak pôjdeme ďalej a budeme niesť ešte krajšie veci. Tak vás pozývam do toho, poďte mu to vyznať. A ja viem, že prežívate ťažké veci, i ja, i chlapci, ale pravda je taká, že Pán Boh a Jeho slovo platí. Jeho slovo je pravda, Jeho meno je živé slovo, Pán Ježiš je živé slovo. Čo povedal, to platí pre mňa a pre teba. Náš život je presne tak, ako On povedal, a tak aj bude, aj tak bude pokračovať. No, poďme to tak s láskou vyznať. Tak budem rád, ak vás budem počuť spievať hlasnejšie ako seba. Pán Boh počuje. Počuje tvoje srdce, tvoje vyznanie. Poďte so mnou. Ty o mne vieš. Všetko vieš. Ty o mne vieš. Táboríš okolo mňa, nado mnou držíš stráž. Nikdy si ma nestratil, nikdy si ma nenechal. Je nad moje chápanie. Dobre si obrátil, poďte celom srdcu. Na dobre si obrátil, každú chvíľu bez nádej a strach. Na konci vždy zvíťazil, ty nikdy neprehráš. Oh, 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 oh
víťazem, ty nikdy neprehráš. Ne, ty neprehráš. Ne, nemusím sa báť. Ne, nikdy neprehráš. Nevera odí, je koniec samote, o Boh ma nezradí. Prestan sa mi srdce kvieť, nevera odí, je koniec samote, o Boh ma nezradí. Prestan sa mi srdce kvieť, vyšmať sa mi srdce. Ty o mne vieš, táboriš okolo mňa, nado mnou držíš stráž, nado mnou držíš stráž. Ďakaj, ďakaj, že ďakaj tebe, Ježiš, ja ťa milujem. Ďakaj tebe, Ježiš, ďakujem ti za to všetko, že je to tak. Páne, keď prídu chvíle, kedy sme na dne, kedy nevieme ako ďalej, keď ma veci tlačia, keď zabudáme na tvoje slovo, na tvoje zasľúbenia, pripomenám, aký si, Pane. Duchu Svätý, uved nás do každej pravdy. Buď našim tešiteľom. My sme tu ako tvoje deti, ktoré snívame o tom, ako s tebou môžeme kráčať tak, že celý svet pozná, aký si dobrý. Ako budeme zažívať tvoju dobrotu na sebe, na nás. Milujeme ťa, Pane Ježišu, ty vieš. Nebojíme sa to spievať, lebo ty rozumieš, čo vieme, čo nejaký sme. A predsa ti môžeme spievať takéto veci a vyznávať. Ďakujeme, Ježiš.
ťa miluje. Radosť si dosítosť pre tvojho tvárov je. Na večné veky radosť s tebou a pri tebe. S tebou a pri tebe. S tebou a pri tebe. Kde by som našiel to, čo máš ty? Kto mi môže dať to, čo máš ty? Nie, nikto taký nie. A nič také nie. Pane, každé toto miesto môže zažiť hĺbku toho, čo je to, ak je to krásne hľadať najprv tvoje kráľovstvo. Ako sa ti položiť a nechať úplne teba viesť život. Si zásľubek to hľadať tvoje kráľovstvo najprv teba. Všetko ostatné ty potom dáš. Všetko ostatné dávaš. Si dobrý otec, ktorý miluje svoje deti. Naše pery ti prnia ako struny, Pane. Všetko srdce skáče pre teba. A v tvojej zóne pijem z Božej slávy a vďaka tvojej láske žijem znova. My ti prestierame červený koberec, Pane. Pre najslavnejšieho, najväčšieho, najvznešenejšieho, jediného Boha a Pána. Máme srdce do korán. Amen. Máme srdce do korán pre teba, Pane. Píšeme knihu tvojich zázrakov, tak ako Bráňo hovoril všetko, čo sa deje a mnohé svedectva, ktoré máme, lebo si Boh zázrakov. Smejeme sa, spievame novú pieseň a to všetko môžeš ty, dokonalý Otec. Nech je ti sláva, čest, nech celé Slovensko pozná, aký si, aké veci dokážeš a robíš. Náš Boh, ktorý mení staré za nové, nemožné mení a koniec na nové veci. Bože, všetko naše srdce ti spieva. Spievame tebe, ktorý môže všetko. V našom živote, každom jednom, všetko chceš, čo ideme, kde sme. Ďaká Ježíšu. Ďaká Ježíšu.
pery perňa ako struny. Moje srdce skáče pre teba. V tvojej zóne pijem z Božej slávy. Vďaka tvojej láske žijem znova. Každým nádychom ťa žehnám, Otec večný. Ramenami vejú ako obrovské vlajky. Oči sa zjeladom sú rozliaté láske. Rozprávaj príbehy o tvojej dobroti. Skáče pre teba. V tvojej zóne pijem z Božej slávy. Vďaka tvojej láske žijem znova. Každým nádychom ťa ženám, Otec večný. Ramenami vejú ako obrovské vlajky. Oči sa zne radosťou rozliaté láske. Rozprávajú príbehy o tvojej dobroti. Prestrel som ti červený koberec, srdce mám do korán. Píšem ti u tvojich zázrakov veci a roztancoval. Pískam si a smiem sa, spievam novú pieseň. Za to všetko môžeš ti, môj dokonalý Otec. Červený koberec.